Jedna vec, na ktorú si v tých tibetských domácnostiach zvykam, alebo jak to povedať, čo ma vždy dokáže prekvapiť, je, aký je rozdiel medzi postavením žien a mužov. Muži tu sedia a hrajú sa na TikToku, ženy makajú od rána, v podstate už stihli podojiť kravy, tie zase vypustiť, opatriť, potom zbierali ich lajna, pretože tie sušia a tým sa tu kúri. A teraz upratujú stan, dávajú do poriadku oblečenie, prádlo umývajú a opatrujú celkovo domácnosť, zatiaľ čo muži tí sa starajú o bezpečnosť, pretože tu je veľa vlkov, ktorí sem chodia aj za dňa, aj za noci a zabíjajú im ovce. Takže muži zodpovedajú za to, že keď príde vlk, tak sa ho musia zbaviť, musia ho nejak odohnať. To je ich robota, ale majú sa trošku lepšie než tibetské ženy, ktoré fakt tvrdo makajú. Zaujal som ťa? Tak prídi na premietanie môjho nového filmu Tibetský road trip v 8 slovenských kinách od 24.11. do 6.12., kde sa budeme rozprávať aj o živote Tibeťanov a premietnem vám nejaké fotky a budeme mať diskusiu. Všetky informácie nájdeš na mojom webe www.cestičino.sk. Dúfam, že sa vidíme.